výskum. Ja som len... Zarazí ma, že niekto sa nad tým zamýšľa, niekto to dokonca aj skúma, takéto akože blbosti. Ale zase, keď kráve dajú meno, to je také normálne, že kráva by mohla mať meno. No. Však ja poznám. Keď ich je menej, tak sa ich dá. Keď ich je strašne veľa, už je to ťažko. Keď zloženieš grant, prečo by si nezačal vymýšľať? To je tiež pravda. Ale napríklad kamarát Robo Jakab chodí... k jedným kamarátom na návštev, vždy pred Vianocami im chodí zabíjať kapre, pretože oni sa na to nemôžu ani len pozerať, takže to vyzerá tak, že rodičia sedia v spálni a čakajú, kedy sa to udeje, a deti stoja pri drese a pozerajú sa. A on to robí tak, že to ani neovali, ani nič, ale rovno zareže, zažíva. Robo Jakab. A teraz, je to veľmi vtipné náhodou, videl som to. A teraz tie deti ale dali meno tomu kaprovi. A toto ho vytočilo, lebo oni tie dve hlavičky detské tam stoja, že ty ideš zabiť nášho Tomáška. A už sa to nedalo zarezať zrazu, lebo už to bolo pomenované. A tak sa nahneval a prišiel zvoziť rodičov, že ešte raz mu dajú meno, budete si ho rezať sami. Nemá to s výskumom nič, ale... Chcel som to povedať.